Tomáš sa ťa pýta, že chcem sa spýtať, že keď napríklad idete po chodbe a ide oproti napríklad Fico alebo Kaliňák alebo iný hajzlík, tak to povedal pán Tomáš, čítam iba, čo sa pýta, vy sa s nimi normálne zdravíte? A však dobre povedal. A v podstate s väčšinou sa pozdravíme. Teraz rozmýšľam, že Fica som na chodbe asi ešte nestretla vôbec celkovo. On vždy iba príde, odbrace nejaké naučené veci alebo vopred pripravené a odíde a nečaká ani na argumenty, že je dosť ťažké ho takto stretnúť. A Kaliňáka som párkrát takto stretla a on je také, som mala pocit z neho, že on je schýza čistá. Lebo viete, to je tak, že a vrme to máte akože aj vnútorne, takže celkom problém. Ja som ako nováčik akože mala, že ako na toto reagovať, lebo viete, že je to, dajme tomu, že tak ako povedal Tomáš, ten hajzlík, ktorý kradne, alebo ktorý teda pomáha tým, ktorí kradnú a strašne stejne, tak akože vnútorne sa hneváte a teraz mu to vykričíte v tom pléne a oni vám to nejako vrátia, proste, že úplný hejt. A potom idete po chodbe a normálne, že 2 minúty na to idete po chodbe a ten istý človek, čo predtým akože vám tam nakladal, že vás nenávidí pomaly, hej, a že aký ste hrozný, mu otvorí dvere. Nech sa páči, pani kolegyňa. Keď odchádzal už vlastne, ja si pamätám, že Kaliňák raz dal také, že neviem koľko, asi hodinu nakladal o pozícii a proste ja som myslela, že normálne umrem, že ako strašne. A ako si strašne vymýšľal hlavne a nemohli sme na to ani nejako reagovať. A potom odišiel z toho keď z pultíku a jak prechádzal okolo mňa, tak on že... A ja normálne som sa otočila na tých blahovuje, že čo je on schizo. Že toto není normálne, lebo ja chápem, že máš nejaký akože politický život a reálny a že toho kolegu zo slušnosti, samozrejme, keď mi niekto pozdraví, tak ho odtravím, hej. Aj to urobím, hej, čiže keď odpovedí vlastne, že áno na túto otázku, že áno, samozrejme ho odzdravím. Ale myslím si, že není úplne v poriadku sa chovať až takto schizofrenicky, že tak buď, ja keď jej odzdravím, tak v takej miere, že dobrý deň a nič príjemné. Ale oni sú úplne, že nenávidia vás pred tými kamerami a potom kvázi v súkromí a v tom bufete a neviem čo, tí smeráci sú vlastne, že hej, ruka hore a kamoši a čudno to je. Je to, neviem čo z toho je hrané, teda tuším to, a je to jedno, ale je to divné, veľmi.